Naším hostem je místopředseda slovenské vlády a ministr životního prostředí Tomáš Taraba. Vítám vás v XTV, dobrý den. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý den. Pane ministře, v krátké době jste už druhým ministrem slovenské vlády, který přijal pozvání do XTV. Jsme za to moc rádi, protože dnes a denně slyšíme, čteme různé komentáře, pohledy na to, co se na Slovensku děje, ale málo informací od těch, kterých se to přímo týká, tedy od členů vlády. Takže ještě jednou děkuji, že jste přijal toto pozvání. Minulý týdnu jsem mluvila s panem Blanárem, s ministrem zahraničních věcí, s vaším vládním kolegou, který nám řekl, že v programovém prohlášení vlády máte, že vám záleží na československých vztazích. Daří se vám tento bod vašeho programového prohlášení naplňovat? Tak v slovenskej strane určite my sa snažíme poprvé nezasahovať do diania v Českej republike a po druhé myslím si, že by nám malo záležať aj na oboch stranách na dobrých vzťahoch, pretože Slovensko patrí medzi hlavných partnerov veľmi významných českých firiem, či už v energetike, či v zbrojárstve. Proste Slovensko je veľmi dobrý partner na samozrejme obchodné vzťahy pre Českú republiku a najmä to najdôležitejšie, čo medzi nami je, to je previazanosť našich rodín, našej histórie, našej minulosti. A ja si myslím, že československý nejaký tandem, ktorý ak by existoval, tak by naozaj mal oveľa väčšiu váhu v celej Európe. A my zo slovenskej strany môžeme len povedať, že my sme vždy otvorení akémukoľvek systémovému a samozrejme, že aj vyrovnanému vzťahu a to sa týka aj Českej republiky. Vy jste otvorený, nicméně Česká republika je taková uzavřená. Kdo, co je na vině? Ja neviem, že naša ruka je podaná Českej republike. My samozrejme, že necítime zase nejak potrebu sa vnúcovať. Myslím si, že je dobré, že Slovensko si buduje úplne vyvážené a dobré vzťahy. My sme rešpektovaná medzinárodne politicky uznaná krajina. A vidíme to aj, keď si pozriete výsledky našej zahraničnej politiky, aké sú. Pozrite sa Slovensko, aké získalo portfólio v Európskej komisii. To portfólio je naozaj že veľmi výrazné a nič nehovorí o tom, že Slovensko nemá váhu. Myslím si, že je veľmi dobré, že Slovensko nenadávalo americkému prezidentovi v minulosti. Takže ja si myslím, že pozrite, ak vláda pána Fialu, a my to odlišujeme, že na jednej strane je český národ a na druhej strane samozrejme konkrétna politika, konkrétnych politických strán. Nemusíme byť z toho istého pohľadu, ale tie vzťahy sú absolútne nadčasové, sú oveľa hĺbšie a myslím si, že zase nemôžeme len viniť nejak obdobie, aj na Slovensku boli politici, ktorí nepestovali dobré vzťahy s vládou pána Babiša, čo bola obrovská chyba. Bola to vláda Igora Matoviča a Hegera. A ja verím, že opäť príde doba, kedy česko-slovenský tandem bude veľmi silný, bude príkladný. Ja keď chodím po veľmi veľa štátoch, ja vidím naozaj, že nás berú za vzor, ako sme sa vedeli nielen rozdeliť, ale následne aj spolupracovať. Ja si myslím, že politici by nemali s týmto morálnym kreditom hazardovať. Myslíte si, že ten silný československý tandem přijde ještě za vlády premiéra Fialy? Nebo si budeme muset počkat na další vládu a na to, jestli se změní premiér? Ano, narážím na Andreje Babiše, protože je zřejmé, že má velmi dobré vztahy jak se slovenským prezidentem, tak se slovenským premiérem. Tak Andrej Babiš je absolútne racionálny politik, ktorý hájí záujmy Českej republiky. Je to pragmatik, ktorý ale vychádza, tak ho vnímam, z toho, že naozaj naše dva národy nielen historicky by mali spolupracovať, ale predovšetkým veď tu je obrovský ekonomický základ. Veď naozaj, či si pozriete firmu ČEZ alebo ostatné, aj v zbrojárine, ktoré so Slovenskom spolupracujú. Veď my sme vo veľa oblastiach naozaj, že odkazaní nielen na spoluprácu, ale sme spolu silnejší. Takže ja si myslím, že tie vzťahy, keď najmä som si teraz vypočul tú smiešnú príhodu, ako vraj pán Fiala mal zmoralizovať našu pána premiéra, čo sa vôbec neudialo. Ja viem od ľudí, ktorí tam boli, že to stretnutie trvalo niekoľko desiatok sekúnd, kde si podali ruku a my čítame z toho nejaké také príbehy. Neverím v to, že by sa to nejak posunulo mimo rámec tých formálnych vzťahov. Ale ja hovorím tak, že tie vzťahy sú dobré s Českou republikou, ale vzhľadom na to, že naša východzia báza je úplne niekde inde,
tak ja si dovolím povedať, že nám by nemali stačiť tie vzťahy len dobré, ale mali by byť výnimočné a my na to sme pripravení kedykoľvek, ale z tých vyjadrení aj z tých krokov môžem povedať, že neočakávame nejakú, by som teraz povedal, prevratnú zmenu a to je asi tak všetko. Ano, vy jste zmínil tu údajnou schůzku Roberta Fica a našeho pana premiéra Fialy v Bruselu, ale tomu předcházelo to, co se velmi intenzivně řešilo v českých médiích, nevím jak u vás, ale to, že Robert Fico na setkání s diplomaty se obrátil na Rudolfa Jindráka, což je velvyslanec, český velvyslanec na Slovensku a apeloval na něj, aby že nerozumí tomu, jestli to správně říkám, nerozumí tomu, proč čeští politici a média zasahují do vnitřních záležitostí České republiky. Víte, proč, na základě čeho Robert Fico takto reagoval, jestli byla nějaká konkrétní věc v České republice, konkrétní prohlášení, kterého jakoby domělo nebo přimělo k tomu, aby takto reagoval? Takto mne to je ľúto voči pánovi Indrákovi, to je jeden úžasný veľvyslanec naozaj. Nemyslím si, že niekedy sme lepšieho veľvyslanca pre budovanie tých vzťahov mali. Veľmi mu záleží na tých vzťahoch a často sa stretávame. Na druhej strane to, čo určite pán premiér Fico reagoval, evidujeme vyjadrenia typu, dnes som niekde čítal na okruhu verejnoprávneho média, malo by napísané, že Slovensko už predstavuje bezpečnostnú hrozbu aj pre Českú republiku. Tak to sú naozaj veci nevydaného charakteru. Slovensko je plne integrovaný štát v Európskej únii, v NATO, dokonca my máme aj euro, takže nikto sa nemusí v Českej republike obávať, že Slovensko niekam odchádza. Na druhej strane ja som veľmi rád, že my si dokážeme povedať, čo sú naše záujmy. Keď potrebujeme riešiť vlastný plyn a ropu, tak si to riešime. Budeme sa o tom baviť s kýmkoľvek. My chceme, pokiaľ budeme tvrdiť, že očakávame od Európskej únie, že prejde zásadnou zmenou, aby dokázala byť konkurencieschopná voči Amerike, najmä po nástupe Donalda Trumpa, tak tu budeme hovoriť. My sa nebudeme báť teraz nejakých názorov bruselských úradníkov, ktorých nikto nevolil, že čo si o tom budú myslieť a naozaj považujeme za absolútne krátkozraké, aktivistické teraz rozprávať o tom, že akákoľvek kritika alebo podnet na to, že poďme niečo lepšie zmeniť v záujme nás všetkých, veď vidíme, čo sa v Európe deje. Z Európy odchádza priemysel, konkurencieschopnosť klesá, veď to je náš záujem spoločný. A ja v tomto by som bol iba rád, keď tých štátov bude čoraz viac, ktoré povedia, že áno, poďme sa na to celé pozrieť. My sme mali tiež vládu, ktorá všetko ostatné naokolo komentovala tak, že vlastne Slovensko len musí všetko prijať. My to nespochybňujeme, ale Slovensko dnes má vládu, ktorá si dovolí povedať svoj vlastný názor jasne. A keď sa to niekomu nepáči, tak aspoň by sme boli radi, keby nás nenazýval, že sme ohrozením akékoľvek bezpečnosti. My nikoho bezpečnosť ani v Českej republike neohrozujeme. A to bylo to, co přimělo Roberta Fica reagovat? Tých vyjadrení na dennej báze je asi veľa. Ja vám poviem pravdu, ja to nesledujem. Ja to beriem ako nejakú epizódu v tých vzťahoch. My tiež evidujeme, že na Slovensku sú progresívne médiá, ktoré napríklad našu vládu a priori nemajú radi, ktorí dokážu rozohrávať scenáre a príbehy, ktoré sú odtrhnuté úplne od reality. Viete, možno ste zaregistrovali, že na Slovensku sú protesty, tak protesty sú napríklad o tom, že nechcú, aby sme vystúpili do Európskej únie. Ja neviem, kto takú aktivitu na Slovensku vyvíja. Dokonca organizátor tej protestu v rozhovore ani nevedel, že Slovensko vstúpilo do Európskej únie na také referenda, tak takáto osoba organizuje protesty, aby sme nevystúpili z EÚ. A preto ja viem, čo to je, keď vám progresívne médiá podsúvajú úplne že inú diametrálnu realitu. Možno pán premiér považoval za potrebné, lebo tie videá kolujú, samozrejme, že naši voliči sa na to pýtajú, že prečo sa neozveme. Ja hovorím, že netreba sa ozývať a keď pán premiér cítil, že sa chce ozvať, tak sa ozval. Ano, premiér Fico říká, že ty demonstrace, které se u vás konají už opakovaně, jsou na základě lží. Je tedy jedna z těch lží to, že chcete vystoupit z Evropské unie? No, nebo je tam ještě nějaká něco? Nie, toto je hlavná. Takto tie demonštrácie, slovenská opozícia má veľmi silnú tradíciu demonštrácie. To keď si pozriete tú škálu politikov, tak po väčšine sú to ľudia, ktorí majú mediálne dosť nízky výtlak. Na sociálnych sieťach ich nikto takmer nesleduje. To, čo je, že majú proste za sebou áno pár progresívne, liberálne ladených médií, ktoré sú proti nám samozrejme postavené, veď to je v poriadku, také demokracia.
No ale problém to, čo je, že oni doplňajú ten politický narratív, ktorý oni sami do spoločnosti za normálnych okolností nevedia dať. A ten aktivizmus, ktorý tam je, tak on je tak otrhnutý od reality, že naozaj v tomto ja sa mi až divím, lebo na tejto téme sa nedá dlhodobo demonštrovať. Možno by mali posunúť demonštrácie, neviem, na úroveň dôchodkového systému, že či máme na 13. dôchodok, nemáme. Ale postaviť si demonštrácie na tom, že Slovensko ide vystúpiť z Európskej únie, ja o tom neviem ako člen vlády. Ja nepoznám jedného ministra našej vlády, ktorý by išiel vystúpiť z Európskej únie, alebo chcel. Ja nepoznám jedného poslanca, ktorý by toto išiel urobiť. A navyše, ešte minulý týždeň Európska únia, hovorkyňa Európskej únie povedala, že neexistuje jeden jediný krok Slovenskej republiky, ktorý by naznačoval, že to ideme urobiť. Takže toto je jeden fiktívny príbeh, ktorí proste si chcú živiť, my to akceptujeme na 5,5 miliónov Slovensku, tak demonstruje teda v Bratislave 40 000 ľudí. My môžeme naozaj, všetkým hovoríme, že tie protesty budeme garantovať, že budú bezpečné, že budú mierové, že majú na ne právo a tých 40 000 ľudí na 5,5 miliónov Slovensku určite sme rádi, že si uplatňuje toto ústavné právo. Když se ještě vrátím, tedy následovala schůzka Roberta Fica s naším premiérem Fialou v Bruselu, kde měl umravnit premiéra Fica, náš premiér Fiala, a říct mu, že přesně se přiznám, že nevím, jak to bylo, ale že nezasahují, že je to absurdní a tak dále. Odmítl to, řekl mu to, takže vy říkáte, že s ním vůbec nemluvili, že se jednalo o podání ruky a že jsou na to svědci. To bolo niekoľko 10-sekundové stretnutie. Ahoj Robert, rád te vidím. To je asi takto zmoralizovanie nášho pána premiéra. Tak, aby jsme se posunuli dále. Vy jste zmiňoval, nebo ještě se zeptám jinak, protože ministři, jak naší, tak vaší vlády, se jednotlivě údajně setkávají. Jak hodnotíte spolupráci nebo vztah s naším ministrem životního prostředí, s panem Hladíkem? Pozrite, my sa stretávame, myslím, že vždy sme sa stretli iba na okraji rady ministrov. Napríklad môžem povedať, že môjho kolegu v Maďarsku som oficiálne navštívil asi 8-krát, odkedy som vo funkcii a absolvoval som všetky stretnutia. Nemal som ani jedno stretnutie s pánom ministrom na území Českej republiky iné ako jedine, keď ste predsedali V4. A rovnako som pána ministra pozval, keď išiel do Budapešti na radu ministrov, že keď bude cez Slovensko, rád ho uvidím, ale časovo mu to nedalo. Takže tie vzťahy sú úplne, by som povedal, že v poriadku pracovne. Vždy sa stretneme pred radou ministrov v Bruseli v rámci formátu V4. To máme, som rád, že aspoň toto funguje. Tam si vymeníme názory, ktorá krajina čo vidí ako na programe dňa, ako bude hlasovať. Takže ja považujem ten vzťah za úplne korektný, ale nenazval by som ho vôbec, že je nadštandardný. Korektní a je plodný ten vztah? Je tam nejaká spolupráce? Ja som verejne aj podporil napríklad teraz aktivitu Českej republiky spolu s Talianskom pri oddialovaní v podstate určitých sankcií voči automobilovému priemyslu. Ja som minister, ktorý hovorí, že Green Deal v tej podobe, ako je nastavený, tak je katastrofou pre Európu, najmä keď je jedine Európa, ktorá ho chce uplatňovať a ostatné štáty touto cestou nejdú. To znamená, v tej podobe, ak je to nastavené, to nepomáha ani zásadne životnému prostrediu. Jedine, čo to spôsobuje, je znižovanie konkurencieschopnosti jednej z najsilnejších niekdejších ekonomik sveta, to sme my. Takže v tejto veci ja podporím úplne každú iniciatívu, ktorá vráti ten zdravý rozum a som rád, že napríklad Česká republika v tejto veci vyvíja tiež nejaké aktivity a ja vždy v tejto veci podporujem čokoľvek je rozumné a já nemám s týmto žiaden problém, takže ten vzťah je korektní. Ten váš názor na Green Deal, že je katastrofický, je od samého začátku, co jste ministr, nebo od samého začátku, co vlastně Green Deal se vůbec vzniká, nebo se měnil váš pohled na Green Deal, protože třeba
u nás a našich představitelů se ten pohled na Green Deal vyvíjí. A teď pro premiéra Fialu byl před několika lety realitou, byl to fakt. Dnes už je potřeba ho revidovat. Tak se ptám, jaký byl váš vztah ke Green Dealu? No, môj vzťah je od A po Z absolútne negatívny. V podstate môj vstup aj na ministerstvo od začiatku je poznačený tým, že chcem uvoľňovať všetky tieto prísne normy. Myslím si, že už tam dochádza aj k takému jasnému vytriezveniu aj medzi ministrami, pretože určité veci už by mali začať nabiehať, mali by byť automobilky v niečom sankcionované a vidia, že by to bola katastrofa, tak už sa tak neformálne bavia, že to posunú o rok, o dva. To už je taká Potemkinová dedina, viete, že už sa vám to rozpadá, ale tak aby sme to naplno nepriznali, tak to ideme posunúť o rok, o dva, až potom podľa môjho názoru niekam dostratená. To, čo je dôležité, veď všetci chceme zdravé životné prostredie, dobrý vzduch, dobrú vodu, to nikto nespochybňuje. Len problém je, keď vy vyženete priemysel, ktorý je, poviem jeden excelentný príklad. Na Slovensku sme mali jedného z najväčších výrobcov alumínia, hliníku na strednom Slovensku, čo bola spoločnosť, do ktorej sa stovky miliónov eur investovalo spolu s normy. A aj z pohľadu týchto vecí bola nútená zavrieť tá spoločnosť, tú fabriku. No a dnes dovážame špinavý hliník, ktorý sa vyrába štvornásobne špinavšou metódou z Ázie. A toto je realita. A teraz mi povedzte, že v čom je toto triezve a normálne, že Európska únia si odrezuje relatívne veľmi čisté technológie a zatvárame si oči, že všetko ostatné, čo sem vozíme, je proste horšie. A teraz na to, aby ste vedeli byť zelení, na to, aby ste vedeli chrániť aj životné prostredie, vy musíte byť bohatí. A keď prestanete byť bohatí, ja nepoznám žiadnu spoločnosť, ktorá by nebola bohatá a dokázala plniť prísne štandardy. A toto je náš problém, že Európa je niekde napomedzi obrovskej obchodnej vojny, ktorá sa tu črtá a sme na hlinených nohách, ten priemysel začína byť. Takže ja v tomto hovorím otvorene, možno niekto povie, že som teraz protibruselský, neviem, možno to je nekorektné, čo hovorím, ale to neznamená, že to nebudem hovoriť a myslím si, že môj názor je tiež dôležitý pre zlepšenie tých vzťahov EÚ. A toto je presne v tej politike, že naša vláda takto rozpráva a niekto si to zamieni, že my chceme odísť z Európskej únie, lebo nechceme rešpektovať niekedy tie hlúposti, na ktorých sa oni dohodnú, ktoré nemajú žiaden fundament, ani vedecký, ani priemyselný, ani žiaden. A na toto hovoríme, že nikto tým ľuďom nedal mandát v Bruseli toto tlačiť takýmto tempom. A to, že sa vyvíja vzťah Českej republiky ku Green Dealu, vám poviem na jednom veľmi konkrétnom príklade. Vláda pána Fialu v plnej miere neimplementovala ETS 2, to je systém emisných povoleniek, ktorý sa má týkať aj dopravy a budov a podobne. Ale aj počas predsedníctva Českej republiky v Európskej únie ten systém ETS 2 bol presadený, to bola aktivita Českej republiky. A vtedy hovorilo veľmi veľa štátov, netlačte to. Netlačte to, nedopadne to dobre. Dnes vláda pána Fialu to nepretlačila v Českej republike, lebo odozva obyvateľstva bola negatívna. Takže takto to je, že my, naozaj tá politická elita sa odtrhla od potreb ľudí niekedy v tej Európe a ja chcem len, aby sme sa k tomu vrátili a počúvali ľudí a priemysel. Ano, za to, co jste říkal ohledně toho schválení během našeho předsednictví, nás potom pochválila Ursula von der Leyen. Gratulujem. A vy jste dostali portfolio, které jsme původně chtěli my, a my jsme dostali nějaký mezinárodní rozvoj nebo něco takového. Pojďme ještě dál, co se týká Green Dealu. Mluví se o nějaké revizi, podívejme se ale na Donalda Trumpa, ten prostě Green Deal zrušil. Není něco takového na místě i v Evropské unii? Co má přinést ta revize? Viete, tá revízia by mala priniesť najskôr to, že my potrebujeme absolútne odstránenie byrokracie. Vám poviem jeden príklad, maďarské kolegovia, keď boli v predsedníctve teraz Európskej únie, mi povedali, že si museli nájať, myslím, 12 veľkých firiem, ktoré im pomáhali sa zorientovať v európskej legislatíve, v smerniciach, v normách a v byrokratickom aparáte. Povedzte mi, jak môže Európska únia konkurovať, keď tu máte toľko byrokratických noriem, že ani sa v tom neviete už vyznať. A každý tu chce za sebou zanechať nejaký pomník a vymyslieť ďalšiu byrokratickú mašinériu a takto to tu rastie. Takže ten Green Deal nie je teraz nič iné, len je to o tom, ako robiť prieky a prekažky pri bežnom konkurencieschopnom rozhodovaní, čo je dobré. Spotrebiteľ chce to najlepšie za čo najlepšiu cenu. My hovoríme spotrebiteľovi, nebudeš mať to najlepšie a cenu budeš mať drahšiu, pretože ti to určíme my byrokratickými normami. Takže Green Deal bude buď revidovaný kontrolovane politikmi,
alebo nás tomu pritlačí externé prostredie. Áno, aj tie rozhodnutia, ktoré robí Donald Trump, ja si neprajem, aby vyvolal nejakú colnú vojnu s Európskou úniou. Myslím si, že nám to výrazne uškodí. Česká republika, Slovensko, my budeme veľmi zasiahnutí. To, že my máme produkciu drahých aut, takže tie idú na americký trh, 3,9% HDP exportu Slovensko ide do USA, do Spojených štátov, 70 000 pracovníkov na tom je závislých. Ale možno to bude tiež aj budíček pre nás všetkých, že pozrite, budeme si musieť sadnúť a okamžite to meniť. Ja mám nádej, že poľské predsedníctvo to chápe, chcú istou cestou. A myslím si, že to kývadlo, ktoré uletelo na jednu stranu, bude treba proste vrátiť do stredu. Takže spoléháte na polské předsednictvo, že se v Green Dealu začne něco měnit. Určitě. A je to myslitelné za současného vedení Evropské komise? Nebo se bude muset změnit i vedení? Nebo bude se čekat na to, až se obmění vedení Evropské unie, Evropské komise? Ja si sľubujem od polského predsedníctva viac, pretože aj sme mali stretnutie na Rade ministrov v tom úšom formáte a už vtedy nás informovali, že s čím chcú prísť a myslím si, že je to vykročenie, to do akej miery to vykročenie bude výrazné a bude naozaj že citeľné, tak to bude závisieť od toho, že koľko bude v Rade ministrov tomu podpory. Vidíme, že mení sa vláda v Rakúsku. Ak by prišiel kancelár Kickl, tak nepochybujem o tom, že Rakúsko toto všetko podporí. No a každý hlas je dôležitý. Preto ja si myslím, že máme to v rukách, členské štáty. A ak to neurobíme cieľene a včas, tak urobí sa to trhom, keď to tak poviem, a nespokojnosťou ľudí. Pretože bez ohľadu na to ľudia nerozumejú presne, čo je taká norma onaká, ale ľudia porozumejú tomu, že zrazu im povedia vo fabrike, že buď budete musieť mať o tretinu nižšie platy, alebo o tretinu menej ľudí tu bude robiť, pretože nie sme konkurencieschopní. A vtedy sa ľudia začnú pýtať, a prečo americké firmy sú, prečo iné sú a prečo naše nie sú. A dojde k tomu, že lebo tieto normy. Tomu sa neuhnú tí politici. No a ja naozaj som aj prehlásil, že my podporíme ako Slovensko úplne každú iniciatívu. Či je to vláda pána Fialu, alebo je to pre české predsedníctvo, či poľské predsedníctvo, alebo Taliani. Nám je to úplne jedno. My podporíme všetko, čo ide k návratu k zdravému rozumu. Tak a poprosím ještě jedno téma, a to je ruský plyn, respektive plyn, který byl zaražen, který vám nebyl dodáván přes Ukrajinu. Mělo dojít k nějakým jednáním s Evropskou komisí. Jak to v tuhletu chvíli vypadá? Pozrite, ten stav je úplne jednoduchý. Ukrajina podpísala asociačnú dohodu, ktorá ju záväzuje, že má prepravovať energonosiče, ktoré nemusia mať ruský pôvod. My sme mali dohodu s Azerbajdžanom, že budeme dovážať cez ukrajinské potrubie azerbajdžanskú komoditu a táto dohoda platila v podstate až do konca novembra. A na poslednú chvíľu na tej Európskej rade nášmu premiérovi pán Zelenský oznámil, že on to ruší. A to vyvolalo našu potrebu stretnúť sa aj s prezidentom Putinom, pretože dnes ten plyn prechádza cez vlastne Turkstream, teda cez inú dráhu. Len problém je, že naozaj v tej rúre, cez ktorú mimochodom je Česká republika, takmer tretinu plynu vyšlo cez Slovensko. A viete, že mali ste o 500% vyššie dodávky plynu. Tak to je také zaujímavé, že všetci tu rozprávajú inom ako o ruskom plyne, ale všade, keď si to rozbalíte, tak zistíte, že bude to ten plyn cez LNG, ktorý je z Ruska, alebo ešte doteraz to tu tieklo cez tie rúry, aj cez tú našu. No a tá kapacita našej rúry je 140 miliard kubických metrov. Slovensko má spotrebu 5 miliard. My máme zadovážený plyn, my nepotrebujeme náš plyn. Problém je, že toto rozhodnutie pána Zelenského nie je v súlade s asociačnou dohodou. To znamená, potom by nemal podpisovať, a keď chce byť seriózny partner, a my všetci, Slovensko patrí medzi 5 najväčších podporovateľov Ukrajiny na HDP na obyvateľa. A myslím si, že máme právo aspoň povedať, že viete čo, my očakujeme od vás plnenie dohôd. Takže dnešný stav je taký, že tlak štátov v Bruseli rastie, ktorí chcú znovu obnoviť tranzit plynu. Už sme zachytili, že Ukrajina to prehodnocuje. Myslím si, že najlepšie rozhodnutie, ktoré urobia a mali by urobiť, je, že budú rešpektovať svoje záväzky a tie záväzky vyplývajú z asociačnej dohody. My sme dobrý sused, dobrý partner, logistických podporujeme vo všetkom, ale na druhej strane, ak oni sa budú tváriť, že nepotrebujú zohľadňovať aj naše energopotreby,
tak samozrejme, že potom to bude mať vplyv. K vám teď proudí tedy plyn přes ropovod Turkstream. To zůstane, nebo se vrátíte zase k té cestě přes Ukrajinu? Naša snaha je sa vrátiť cez Ukrajinu, pretože, viete, Turkstream je v podstate, má kapacitu, akože my to teraz tak skladáme z viacerých strán, hej, ale Slovensko bolo v podstate prvé v rade, ako tiekol plyn, čo sa týka aj konformity dodávky toho plynu aj pre priemysel a stabilitu, tak samozrejme, že pre nás to bolo najlepšie riešenie. Ale to, čo je kľúčové, že to rozhodnutie, pretože na trhu aj s elektrickou energiou a podobne to funguje vo väčšine tak, že cenu určuje najdrahší posledné množstvo, ktoré dodávate na trh. Teraz, keď niekto stiahne takéto množstvo plynu z obehu, tak urobilo to presne to, čo sme hovorili, že vylieteli ceny plynu. Jak chcete konkurovať, keď napríklad v Amerike stojí $7 a tu na $50? Tak snáď sa môžeme ozvať a povedať, že tak chcete od nás stále nejaké dotácie, peniaze, podporu, veď v poriadku, všetci to robíme, ale veď my tiež potrebujeme naše ekonomiky, aby fungovali. A my sa len pýtame, že či tu nikomu nevadí, že toto rozhodnutie mohlo spôsobiť 80 miliard predraženie ceny plynu pre celú Európsku úniu. Podľa nás to problém je a já verím, že Ukrajina se k tomu vrátí. A je pravdou, že ten plyn, který teďka dodává, nebo je vám dodáván přes Turkstream, že ho odebírá i Ukrajina od vás? No, tak Ukrajina vo veľkom odoberá aj od Slovenska. A to je ten paradox, že oni nám nedajú svoj plyn, ale potom, keď majú oni problémy s plynom, tak sa pýtajú, že či my vieme dotovať a posielať im plyn. Áno, a to sa deje. A posíláte plyn? Áno. A Maďarsko? Áno. Tak nechcem za iné štáty hovoriť, ale myslím, že všetky prihraničné štáty im pomáhajú. Ale Slovensko veľmi výrazne, aj teraz viem, že tie dodávky narastli a to je teraz to absurdné, že my chodíme po celom svete si hľadať plyn a oni ale nemajú problém povedať, že viete, my máme problém s plynom, dodajte nám. Tak viete, to je potom, o čom to je? Ještě jedna úplně poslední otázka. Náš premiér tvrdí, že Česká republika už není závislá na ruském plynu a na ruské ropě by měla přestat být závislá ještě v tomto roce. Vy jste se nikdy nepřemýšleli, nezvažovali, že byste šli touto cestou odstřihnout se od Ruska? Pani moderátorka, možno niečo je účtovné odstrihnutie sa, niečo je možno reálne odstrihnutie sa, niečo je možno iba také marketingové odstrihnutie sa. Ja mám taký pocit, že keby sme sa reálne pozreli na molekulu toho plynu, ktorý do Európy ide, tak jedna firma mi to povedala na Slovensku, ktorá musí vyhodnocovať plyn permanentne, pretože má technológiu postavenú na určitej technológii a povedali, že za tento celý rok je tá molekula stále tá istá. Takže neviem, čo to znamená úplne odstrihnúť sa od ruského plynu, keď Česká republika tento rok mala 500% nárast dodávky ruského plynu, ale ten ruský plyn tu je. V Európe je. Chodí sem cez LNG terminály, chodí sem rôznymi trasami. To je to isté, ako možno my budeme dovážať azerbajdžanský plyn, ktorý bude z Ruska. Tak účtovne sme sa odstrihli, bude to azerbajdžanský plyn. Takže pozrite, mne je úplne jedno, odkiaľ ten plyn je. Ja nemám žiadnu, ani Slovensko nemá žiadnu záľubu mať ruský plyn. My máme záľubu mať stabilný plyn za rozumné ceny, za čo najnižšie ceny. Pre mňa riešenie, že my tu platíme v Európe $50, Američania $7, tak to není dlhodobo udržateľné tiež. Takže pokiaľ nebudeme na konkurencieschopných úrovniach, tak ja to považujem a Slovensko to považuje, že celá tá energetická otázka nie je úplne vyriešená. Je to problém. Moc děkuju, pane ministře, že jste si našel čas, že jste přišel. Ďakujem pekne. Ať se vám daří. Aj vám všetko dobré a českému národu o to viac. Naším hostem byl Tomáš Taraba.